Drahí priatelia, vítajte na tomto mojom krátkom vysielaní, ktoré je venované vám všetkým, ktorí milujete spoznávať nových ľudí, ktorí sú pre vás inšpiráciou a obohacujú vás ich príbehy práve preto, že častokrát sa v ich príbehoch nachádzate aj vy sami. A ja som si dnes do svojho vysielania pozvala pre mňa veľmi inšpiratívnu ženu, ktorá aj v tých ťažkých životných situáciách nerieši odpoveď na otázku, prečo sa mi to deje, ale snaží sa nájsť riešenie presne na to, ako z tejto situácie výjsť a ako ju vyriešiť čo najlepšie vo svoj prospech. Moje meno je Danka Gieciová a mojou hostkou je Marcela Rindošová. Marcelka, vítaj. Ďakujem, Danka, a veľmi si vážim, že si ma pozvala do nášho vysielania. No a čo by som tak na začiatok povedala, že ako si začala, že o tom mojom príbehu rozprávať, že niekedy si človek ani neuvedomí, že do života nám príde aj bolesť. A tak by som trošku začala s tou bolesťou, že môj príbeh sa začal takým jedným nečakaným momentom. Prišla som z Nemecka, ako z práce, vyskočilo mi rameno. Bola som, ako som vravela, že plná bolesti a bezmocnosti. A aby toho nebolo málo, bolo to v období covidu. A práve vtedy mi dala lekár na moje rameno ortézu. Ortézu som mala 5 týždňov, nemohla som chodiť vôbec na žiadne rehabilitácie. A vtedy mi do života prišiel jeden človek, ktorý mi zavolal a sa ma spýtal, že čo sa vlastne so mnou deje. Tak ja som mu, ako teraz tu na vám rozprávam, povedala môj príbeh a že či som otvorená alternatívnej medicíne. Poviem to tak trošku v skratke, že nikdy som na svoje zdravie nepozerala, lebo nikdy ma nič nebolelo. Proste som pracovala vo fabrike, fungovala som Non-stop. non-stop. No a práve vtedy ma to tak zastavilo a som si uvedomila, že aké to zdravie je pre mňa dôležité. No tak sme sa dohodli, šli sme na Zoom a ten pán mi predstavil výživové doplnky. Ako mi vravel, že treba správne vyživovať to moje rameno, že ho treba poriadne vyživiť. No a ja som mu vtedy povedala takú nepeknú pomyselnú vetu, že ja na to peniaze nemám. A on mi povedal jedinú takú myšlienku, že ale predsa chcete fungovať s vašim ramenom? A ja vravím, že áno, že chcem. No a potom som nad tým všetkým popremýšľala, no a objednala som si výživové doplnky od spoločnosti Duolife. A práve v tom čase toho covidu, boli rehabilitácie, bolo všetko uzamknuté. Takže vďaka výživovým doplnkom som sa dala do poriadku. Potom som bola na kontrole u môjho lekára a on sa ma spýtal, že čo ste robila so svojím ramenom, tak som mu ten môj príbeh povedala. A mne sa to stalo v marci 2020 a až v novembri som mala rehabilitácie. Takže vtedy som si uvedomila, že moje zdravie je pre mňa dôležité, to len z jedného dôvodu, že keď sa o to svoje zdravie nezačnem starať, tak nebudem plnohodnotne fungovať. Takže taký bol. Povedala veľmi krásne, Marcelka. Je to tak, ako hovoríš. Ty si spomenula aj nejaké výživové doplnky. Ja by som bola za to, ak niekoho bude zaujímať, aké výživové doplnky, nech sa ti ohlási. A ty mu rada odporúčiš, pretože nie je jedno, čo si teda dávame. A mne tak logicky teraz vlastne vychádza na povrch aj to, že aj v tom čase covidu vlastne toto bola pre teba jediná záchrana, pretože sama by si doma s tým ramenom určite nepomohla a nedala ho do takého štádia alebo do takej pohody, že teraz vlastne vedieš ten plnohodnotný život, venuješ sa športu, venuješ sa všetkému, čo chceš a nepociťuješ bolesť. A to je dôležité, lebo tá bolesť je až 5000 krát silnejšia ako napríklad radosť. Tu mi zase ide taká myšlienka, ja celkom odbočím, že na zamyslenie pre ostatné ženy, mužov, ktorí nás počúvajú, nech si skúsia spomenúť, že za deň, čo všetko zažijú, koľko radosti a koľko bolesti alebo neúspechu a takých vecí, ktoré ich zasiahnu do srdca, že zle,
čím večer zaspávajú. Či sa im podarí zaspať s tou radostnou myšlienkou, alebo práve tú bolesť si stále v tej mysli takto prehrávajú. A to ja by som sa teraz vlastne dostala aj k ďalšej takej našej spoločnej téme. A tou spoločnou témou je aj to, že ty si vlastne do toho klubu Dôle vstúpila ako spotrebiteľka, lebo si mala Áno. bolesť. A ako sa to potom ďalej vyvíjalo? Zostala si iba pri tej spotrebe, alebo začala si sa deliť so svojou radosťou a so svojím úspechom? No ja som prv začala, ako si vravela, piť ako spotrebiteľ a hlavne tam išlo o to, že deň čo deň sa moje rameno začalo uzdravovať a vtedy mi prišla myšlienka, že prečo to ďalej neposunúť ľuďom, aby aj oni sa takto cítili ako ja. A ďalšou takou mojou veľmi dobrou klientkou je Emilia Pichová, ktorá takisto dodnes pije výživové doplnky, tiež od spoločnosti Duo Life. Tiež sa stala akože spotrebiteľom a tiež ju to tak oslovilo, že prečo túto myšlienku zdravia neposúvať ďalej. Ona má praktický problém s cukrovkou. Pred rokom jej už podobrali lieky na srdiečko, takže to je taká v Poprade chodiaca reklama. Omládla, schudla 15 kg, takže som šťastná aj za Milku. Ďalší bol Peťo Bartek. No takže tak nás to nadchlo, že sme sa začali viac aj tomu do hĺbky venovať. Takže Že ste využili aj áno, vzdelávací systém, ktorý tu vzdelávací funguje. systém, áno, vzdelávame sa dodnes, lebo najdôležitejšie je to, čo vieme všetci, že naše myšlienky ovplyvňujú náš život a s tými našimi myšlienkami sa treba naučiť aj pracovať. Takže ďalej ten život môj pokračuje, že žijem plnohodnotný život. Začala som na sebe pracovať, čo sa týka aj zmyslov, lebo to je veľmi dôležité pre náš život a niekedy si z niečoho robíme veľmi veľký, ako nejaké také veľké boom, ale stane sa aj to, že z toho, čo sa nám deje, dá sa to obrátiť na radosť. Takže Marcelka, ty môžeš povedať, že keď sa ti stanú cez deň aj tie negatívne bolavé veci, tak A, ty zaspávaš s tou dobrou myšlienkou. Takže to je vlastne podstatné. Áno, aj toto sa v Dual Life učíme a ja teda sledujem tvoj vývoj, ako ideš krásne, že vlastne v tej oblasti osobnostného rozvoja sa veľmi krásne posúvaš. A ja tiež viem povedať za mňa, teda za seba samotnú, že ten osobnostný rozvoj v dnešnej dobe v podstate nám naozaj dokáže preprogramovávať staré automatizované systémy nášho správania a konania, ktoré sme vlastne za celý svoj život získali tým, že žijeme v nejakom prostredí, kde sú nejaké zvyky, nejaké spôsoby myslenia, konania a tie nie sú vždy tie najlepšie alebo nie sú dobré. A pokiaľ si to my sami nezačneme uvedomovať a nezačneme tie vzorce meniť, tak vedome, že sa na to zameriame, tak v podstate sa v živote nevieme nikam posunúť a to sú vlastne tie blokácie toho, že sa pýtame, a prečo nejdem dopredu, a prečo sa mi nedarí, a prečo mi stále do života prichádzajú stále takí istí muži, ktorí mi robia zlé, ktorí ma nemilujú a tak ďalej. A to je presne preto, lebo my sme na sebe nič nezmenili. Takže ty si príkladom toho, že pracuješ na sebe, že sa posúvaš dopredu. To sa mi na tebe veľmi páči a opäť dávam priestor aj iným, ak by chceli vedieť, ako sa posúvaš, aké školenia máš za sebou a tak, kľudne nech sa ťa opýtajú. Tým rada odpovieš. a čo je pre mňa také teraz, čo som aj pochopila, všetci vieme, že vďačnosť je v našom živote najdôležitejšie, čo môže byť. Takže vďačnosť nie je len, keď sa nám dejú veľmi dobré veci, ale vďačnosť a treba sa aj poďakovať za to, aj za tie zlé veci. A jednu vec som vo svojom živote pochopila, že nič není zlé. Alebo niekto povie, že tento človek je zlý. Ale každý jeden človek má v sebe niečo veľmi dobré a treba to v tom človeku nájsť, lebo my keď zmeníme seba, ako ja mením seba aj ty, Danka,
tak zmeníme aj ľudí okolo seba. A toto sa mi práve aj teraz deje. Vďaka školeniam, čo sa týka Idol Lifeu, a ja sa vzdelávam aj u Andyho Winsona. Je to pre mňa vynikajúci človek, vynikajúci školiteľ. Aj teraz som bola na objav svoju silu a tieto celé 3 dni sa niesli v takejto téme, že premente bolesť na radosť a buďte za všetko, čo sa vám v živote deje, vďační. Za každého jedného človeka, za každú jednu príležitosť. Proste za všetko, čo sa nám v našom živote deje. Takže som za všetko vďačná a každý deň si afirmujem a poďakujem za tento deň, za všetko, čo som počas celého dňa prežila. Marcelka, ďakujem. Teraz som aj ja dostala taký osobný aha moment na určité životné situácie a veľmi ti za to ďakujem, pretože opäť som sa chcela vrátiť k pôvodným vzorcom správania a hodnotenia, čo není vôbec dobre, ale to, čo si teraz povedala, ma presne otočilo, aby som sa začala na dané situácie pozerať úplne inými očami a úplne inak ich vnímať. Takže ďakujem krásne. Dobre, Marcelka, my sa posunieme šikovno ďalej, lebo my v Duo Life máme takú úžasnú stratégiu 5 ST, vlastne stratégia zdravia. Že ľuďom nestačí, aby iba napríklad suplementovali, doplňali si chýbajúce výživné látky cez výživové doplnky do svojho organizmu, ale je potrebné začať meniť svoj život. A jednou z tých stratégií je teda aj tá suplementácia, o ktorej sme už hovorili, že ty vlastne stále si doplňaš tú tekutú výživu do tela, že? Je tak? Áno, výborne, to je jedna z tých stratégií 5S. Potom tam máme ďalšiu, že stravovacie návyky. A ja by som sa ťa chcela spýtať, či aj v tejto oblasti si zaznamenala nejakú zmenu, posun, či si urobila niečo iné v stravovaní, ako si bola zvyknutá predtým. Áno, vďaka Maťke Jokalovej, tiež to spomeniem, som sa naučila stravovať sa podľa 5 elementov. Len tak v skratke by som o tej strave povedala, že 80%, čo sa deje, čo sa týka našho zdravia, je dôležitá strava. To som tomu, ako som už predtým povedala, že nikdy som sa o svoje zdravie nestarala, stále som držala, lebo ja stále cvičím, starám sa o seba, ale nikdy som nedbala na tú stravu, hej. Napríklad teraz som mala problém, mi rastlo brucho a to budem každému rozprávať, lebo stretla som sa aj presne na školení, na tréningu s Andyho Winsona s našim Peťom Planétom a som len takú jednu vec povedala, že nechápem tomu, že prečo mi rastie brucho a Peťo Planéta som ma spýtal, a na čom váriš? A ja vravím, že som zmenila olej, som prešla, hej, začala som si všetko variť na maslo, on vraví, maslo obsahuje najviac tukov a mi poradil, že aký olej mám začať používať za studená lisovaný. Tak som len, jedna veta dokáže človeku v živote, či to je chudnutie, či to je zmena myslenia, niečo zmeniť. A ja som to zmenila, to brucho mi prestalo rásť a práve tá strava podľa 5 elementov sa mi páči na tej strave jedine to, že čo si uvarím na obed, dám si aj na večeru. Čo sa mi zvyší v chladničke, vždy niečo k tomu pridám, že je to vynikajúce stravovanie a tá strava ma nabíja energiou. Ja som nadšená, spokojná, k tomu ešte šport, ten osobnostný rozvoj, suplementácia, takže je to všetko super. Super, tak teším sa. Ty si už povedala 4 súčasti stratégie 5S, takže suplementy, strava, športuješ, to je krásne a takisto si tam dala prácu zmyslov, čiže ten osobnostný rozvoj a zostala nám tam voda, lebo voda, ľudské telo je tvorené vodou a voda je H2O, čiže žiadna Coca-Cola, žiadne nejaké sladené džusiky a podobné nápoje. Čo piješ ty? Ja nepijem vôbec sladené vody, sirupy, vôbec nič, že pijem čistú vodu, ktorú si mám takú britu, no a do toho si dávam vodu, ale viem, že stále aj pracujem nad tým, že by som si nejaký, jak vy máte, ako sa to povie, Máme zariadenie na úpravu vody. Zariadenie na zdravú vodu, tiež na tým prečítam a už na tom aj pracujem, že si to kúpim a že tiež aj tú zdravú vodu budem piť.
Ty skvelá. Dobre, super. A už keď teda tak hovoríme o vode, tak možno len taká informácia. Nikdy nepíme z plastové fľaše, neprikladajme si tie plasty k ústam, ale keď už aj kúpime nejakú vodu v plaste, tak si to prelejme do skla, do skleného pohára. Je to určite lepšie, ako tie plasty sa nám vlastne cez tie tkanivá dostávajú do nášho organizmu a sú veľmi, veľmi škodlivé. Super, takže máš všetkých 5 súčastí stratégie Áno. zdravia zaaplikovaných do svojho každodenného života. To je fantastické. A teda ľudia sa k tebe pridávajú. Ja o tom viem, že tvoj tím Duolifeovi sa rozširuje a mňa teda ešte teší aj taká jedna skutočnosť, že ty si svoje povolanie dokázala prepojiť s tou pomocou ľuďom cez produkty Duolife. A toto mnohým ľuďom, ktorí sa pridajú do Duolifeu a sú fanúšikmi produktov, tak sa nemajú nejako odvahu povedať o tých svojich skúsenostiach a o účinkoch produktov druhým ľuďom. Ako to robíš ty? Ja to robím tak, že už som ako na začiatku povedala, že vďaka môjmu ramenu som sa dostala k vyživovým doplnkom a pred rokmi som sa začala vzdelávať v akadémii, čo sa týka financií a tam som pochopila jednu vec, že za to, za čo platíme, treba sa aj naučiť. Takže som sa naučila, čo sa týka životného poistenia, to je taká tiež ďalšia moja veľmi dobrá príležitosť a skúsenosť. A vďaka tomu ramenu som pochopila, že, jak som už na začiatku povedala, že tú pomyselnú vetu, že ja nemám na to peniaze, ale bola som u lekára a som dostala plnenie zo životného poistenia, takže tým pádom som mala peniaze na moje zdravie, aby som moje zdravie vylepšovalo. A to nejde len o to moje rameno, že ho mám v poriadku, ale ja si vyživujem prakticky celý môj organizmus, lebo napríklad jeden produkt není len na jednu danú vec, ale je viac spektrálny. Príklad poviem, však vieš, o čom rozprávam, kolágen není len, že na kosti, klby, svaly, na tvar, na oči a tak ďalej a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom som si dokázala zakúpiť výživové doplnky a k tomu by som len chcela jednu vec povedať, že tiež som roky platila poistenie, nikdy som nevedela, čo tam mám, tiež som bola aj v stráte, ale keď som si to správne nastavila a urobila som si to sama pre seba, naučila som sa to pre svoju potrebu, tak som si povedala, prečo neposunúť aj túto myšlienku ľuďom ďalej. Tak som sa začala aj v tejto oblasti vzdelávať a mám takisto veľmi vynikajúce výsledky. A čo sa týka poistenia, tak človek mi povie, že chce poistenie, pritom má nejaké zdravotné problémy, takže takto prepájam financie s produktmi Duolife. No s výživovými doplnkami. To je krásne, lebo ty v podstate každému jednému klientovi dokážeš dať bonus navyše v podobe toho, že sa mu zlepší zdravie, alebo možno žena si vyhladí vrásky, pretože máme aj úžasnú organickú kozmetiku. A tak ako si hovorila o tom kolagene, mne to nedá, aby som nespomenula, že ľudia si uvedomujú potrebu piť kolagén, že každá jedna bunka je z tejto bielkoviny v podstate vytvorená. Avšak nie je jedno, aký kolagén si kúpime. A preto je to vzdelávanie aj v tejto oblasti, lebo ja už si viem rozlíšiť, či ten kolagén, ktorý je síce kúpený v lekárni, možno je aj lacnejší a možno je aj drahší, tak není tak vstrebateľný a efektívny v tom ľudskom organizme, ako je tekutý komplexný kolagén od spoločnosti Duolife. Takže áno, my si s tým kolagénom riešime nielen tú vonkajšiu krásu, tie vrásky, vlasy, nechty, pokožku, ale aj to, čo nás bolí, takže pohybový aparát. No a keďže každá jedna bunka je zložená z kolagénu, tak aj naše vnútorné orgány ten kolagén potrebujú. Takže naša jedna dávka kolagénu dokáže sa dostať do každej jednej bunky v tele a to je vlastne tá komplexnosť toho zloženia synergického účinku. Takže ja
stále tvrdím, že produkty Duolev sú jedinečné, geniálne, sú vytvorené vedcami, lekármi, majú certifikáty, majú oprávnenia na to, aby sa mohli napríklad predávať aj v lekárniach, aj vo fitness centrách, aj v obchodíkoch so zdravou výživou, takže sú čisté, 100% príroda a preto sú tak strebateľné. No fantastické, Marcelka, ale ešte niečo chceš povedať ty? Ešte by som chcela povedať, že ľudia si nakupujú, ako sa bavíme, hociaké vyživové doplnky halabala, ale tam je dôležité si stále zobrať a prečítať si, hej, že čo ten produkt obsahuje, na čo je vhodný. Ja mám napríklad aj kolo seba ľudí, ktorí pijú konský kolagen. Takže keď to tak človek začne nad tým premýšľať, tak jak môžem brať ako ja človek, ktorý je chodiaci a kôň potrebuje úplne iný kolágen. Už sa aj mi stalo, že som sa stretla, že pijú prasačí kolágen. Takže ľudia kúpia halabala a neprečítajú sa o tom, takže aj v tejto oblasti je dôležité sa vzdelávať. Veď Danka, veď aj ty na sebe pracuješ, veď aj teraz si mala vynikajúce vysielanie, kde si bola úžasná. Takže Ďakujem to je pekne. taká podpora medzi nami, že vidíme každá jedna na sebe, že aj napríklad sa stáva, že ľudia behajú z firmy do firmy, hej? Dneska som tu, zajtra som tam, pozajtra som tam. Ale je dôležité aj tým osobnostným rozvojom sa zamyslieť tu v tej hlave, lebo to je najväčší software náš, že prečítať si o tom a uveriť tomu, čo pijem, uveriť tomu, čo využívam na trhu. Takže tak by som tomu len toľko povedala. No, ty už si úplne komplexná osobnosť v A čo by Duo som, Life. a čo by Áno. som ešte jednu takú zaujímavú vetu povedala, čo som bola teraz na objav svoju silu, sa to nieslo, objav svoju silu v sebe, hej. Keď človek v sebe objaví tie stránky, ktoré potrebuje vylepšovať, tak tam bola taká jedna zaujímavá veta povedaná, to bol môj veľmi aha moment, že staraj sa počas svojho života o zdravie. Keď sa nebudeš o svoje zdravie starať, tak sa budeš v budúcnosti starať o svoju chorobu. A čo ešte tak mi zarezonovalo, tiež tam bolo povedané, že lekári sa nestarajú o naše zdravie, ale oni sa starajú a zarábajú na našich chorobách, na chorobách ľudí. Takže táto veta mi tak dosť aj Zarezonovala. rezonovala, áno. A sú to také dve hlboké myšlienky, Áno. že ja by som asi toto naše stretnutie online týmito dvomi myšlienkami na zamyslenie každého aj ukončila naše vysielanie, pretože naozaj, pokiaľ sa nebudeme venovať hlavne prevencii svojho zdravia, tak tá choroba nás neskôr dobehne a vtedy už budeme musieť sa starať o odstranenie tej bolesti. A ja už mám pripravené na budúce vysielania ďalšie hostky, ktoré presne budú hovoriť o tom, ako je dôležité starať sa o prevenciu, lebo tá bolesť je neskutočne nepríjemná. Marcelka, ja ti v tejto chvíli chcem veľmi pekne poďakovať, že si venovala svoj čas na hratiu tohoto Zoomu a to preto, lebo ja verím, že pokiaľ aspoň jedného človeka trafíš do srdca, tak toto vysielanie naše malo zmysel a ja verím, že tých ľudí bude viac, lebo tu zazneli veľmi hlboké a zmysluplné myšlienky. Veľmi pekne ďakujem a prajem ti ešte krásny deň. Ďakujem a ja prajem ešte pekný deň.